Relatívna atomová a molekulová hmotnosť, látkové množstvo, molové veličiny. Toto je názov prvej témy, ktorú budeme preberať v rámci nového tematického modulu, v ktorom sa budeme venovať základným zákonitostiam termodynamiky a opisu látok z hľadiska molekulovej fyziky. Prvá téma je o tom, že si máme zopakovať to, čo ste sa učili vo vyučovaní predmetu chémia ohľadom niekoľkých veličín, ktorými opisujeme látku, množstvo látky, prípadne vlastnosti tej látky. Začneme jednou dôležitou veličinou, ktorou je atomová hmotnostná jednotka, niektorí to nazývajú atomová hmotnostná konštanta, označuje sa M s indexom dolným U, čiže píše sa M, U, atomová hmotnostná konštanta. Čo to je tá atomová hmotnostná konštanta? Vo svete atómov a molekúl sa ukazuje, že keď chceme vážiť, teda určovať hmotnosť jednotlivých atómov, jednotlivých molekúl, tak keď na to použijeme jednotku kilogram, ktorá je základnou jednotkou hmotnosti vo fyzike, tak nám vychádzajú stále hrozne, hrozne malé čísla také čísla, že vo vedeckom tváre zápise sú tam 10 na minus 27 kg, 10 na minus 26 a tak ďalej. Čiže z toho dôvodu, kvôli lepšej praktičnosti a kvôli tomu, aby si vedci vedeli predstaviť, že aké ťažké, aká ťažká je daná molekula alebo daný atóm, tak sa rozhodli, že budú určovať hmotnosť namiesto kilogramu v iných jednotkách a tými jednotkami budú také o mnoho menšie jednotky. A tá, tie o mnoho menšie jednotky sa dohodli tak, aby, aby sa s nimi dobre robilo. No a práve tá menšia jednotka, ktorú používajú na určovanie hmotnosti jednotlivých e, atómov, alebo molekúl, alebo jónov, proste hmotnosti častíc, tak sa nazýva atómová hmotnostná jednotka MU. Definícia. Ako je definovaná? Je definovaná ako 1 dvanástina hmotnosti jedného atómu nuklidu uhlíka C612. Teraz, čo to je? Tu cudzie slova. No, tomu, čo je uhlík, asi rozumiete, C612 znamená, že to, má, že to, že to je uhlík, ktorý má 6 protónov v jadre protónov, a má 6 neutronov. Takýto uhlík, ktorý má 6 protónov a 6 neutrónov, má spolu v jadre 12-12 nukleónov. No a asi si spomeniete na to, že v samotnom atóme, keď si predstavíte atóm a tu je jeho jadro, tak skoro celá hmotnosť, 99,9% hmotnosti je v samotnom jadre. Čiže vyzerá to tak, že celá hmotnosť toho uhlíka je v jadre, elektróny sú zanedbateľne ľahké. No a tento uhlík, keď máte vzorku uhlíka, ktorá sa skladá len z takých atomov, čo každý z nich má 6 protónov a 6 neutrónov, tak povieme, že máme nuklit uhlíka C612, že to je čistý uhlík, lebo ukazuje sa, že v prírode sú aj uhlíky, ktoré majú iný počet neutrónov ako 6. Môžu mať aj trošku iný. Sú možno nestabilné, ale sú a existujú. A v bežnej prírode, sa, v bežnom uhlíku, ktorý vydolujete z prírody, z ho získate z prírody, tak sa takéto častice nachádzajú uhlíka. Čiže my potrebujeme čistý uhlík. Keď máme čistý uhlík, zoberieme jeden jeho atóm, jeden atóm uhlíka a jedna na hmotnosti toho atómu sa nazve atómová hmotnostná jednotka. Keď sa to zistí, koľko je to v kilogramoch, tak tá atomová hmotnostná jednotka má hodnotu 1,6605 x 10 na minus 27 kg. Je to príšerne malá hmotnosť. Čiže keďže je to 1,12 na hmotnosti tohto atómu uhlíka, tak samotný atom uhlíka má potom hmotnosť 12 atomových jednotiek. Čiže hmotnosť tohto atómu uhlíka možno vyjadriť tak, že je to 12 násobok atomovej hmotnostnej jednotky, alebo poviem, že to je toľko a toľko kilogramov, keby som toto číslo 1,6605 x sa na 27 násobil 12. No teraz, toto bol presná definícia. Teraz približný význam, približná definícia, taká trošku, trošku možno, ktorá nie je až taká korektná, ale dobre, poviem ju, lebo je, je dobre s ňou mať, mať to v hlave a približne to, s, to, s tým pracovať. Je toto. Ukazuje sa, že protóny a neutróny majú veľmi, veľmi podobné hmotnosti. V podstate, keby som nechcel byť veľmi presný, tak poviem, že protón je skoro taký istý ťažký ako neutrón. To znamená, že... Keďže, keďže, celá hmotnosť atomu uhlíka je v prakticky v jadre a v jadre je 12 nukleónov, ktoré sú skoro rovnako ťažké a povedali že sme, že atomová hmotnostná jednotka je hmotnosť jednej dvanástina hmotnosti toho uhlíka, no tak potom z toho mi ako si vyplýva, že atomová hmotnostná jednotka má približne hmotnosť ako nukleón ako nukleón. Čo znamená, že približne vždy budeme môcť použiť taký vzťah, že keď mám napríklad, ja neviem, zoberme si vodík, vodík, ktorý má ktorý má jadro, ktoré pozostáva z jedného protónu, čiže jeden nukleón v jadre, tak sa dá očakávať, že hmotnosť atomu vodíka bude, keby som mal atomárny vodík, hmotnosť atomu vodíka bude jedna atomová hmotnostná jednotka približne. Pretože má jeden nukleón a atomová hmotnostná jednotka je približne rovná hmotnosti jedného nukleónu. Samozrejme, nukleóny sú dvoch typov, ktoré majú trošku rôzne hmotnosti, ale keby som bol približný v skutočnosti, to, čo zistíme, hmotnosť e, atomu vodíka by nebola celé číslo, nebolo by to jeden násobok atomovej hmotnostnej jednotky, ale bolo by to jedna celá niečo, nejaké desatinné číslo. Hej, lebo tam už tá presnosť hrá rolu. Hej? Keď už zahrá tam aj tú presnosť, už nemôžem takto hovoriť. Čiže približne atomová hmotnostná jednotka má hmotnosť takú, ako má protón, približne má takú hmotnosť, ako má neutrón, a teda ako, má teda hmotnosť ako má nejaký nukleón hypoteticky. No a to znamená, že keď budem chcieť vedieť, aká je hmotnosť v atomových hmotnostných jednotkách nejakého jadra, ktoré má 37 nukleónov, no tak odpoveď bude, že má približne hmotnosť 37 atomových hmotnostných jednotiek. To isté platí aj o celom, celom atóme, pretože hmotnosť elektrónov v obale je zanedbateľná voči hmotnosti jadra. Čiže celá hmotnosť atomu je prakticky v jadre. Toto, čo je okolo jadra, elektróny sú strašne ľahké. Dobre, Čiže základná vec je za nami atomová hmotnostná jednotka. Teraz pristúpime k použitiu atomovej hmotnostnej jednotky na to, aby sme definovali tzv. relatívnu atomovú hmotnosť AR. Veľké A s indexom R. Relatívna, toto R znamená, že relatívna. Relatívna alebo pomerná atomová hmotnosť. Definícia. AR sa definuje tak, že sa zoberie hmotnosť toho atómu a videli sa v kilogramoch, hmotnosť atomu v kilogramoch, a videli sa atomovou hmotnostnou jednotkou, ktorá je tiež v kilogramoch. Tým pádom nám vyjde nejaké číslo, ktoré nemá žiadnu, žiaden rozmer. Čiže keď toto je v kilogramoch a toto je v kilogramoch, no, tak nám vyjde obyčajné číslo. Čiže AR nemá jednotku, je to len číslo. Teraz význam. Aký význam má tá relatívna atomová hmotnosť? Ona v podstate, keď si z nej, pozrite sem, keď si z tohto vzťahu vyjadríte, vynásobíte ho krát mu, atomovou hmotnostnou jednotkou, tak nám vyjde, že ma sa rovná ar krát mu. Tým pádom nám vyjde, keď toto je číslo iba, vyjde nám, že koľkokrát je hmotnosť atomu ťažšia, alebo väčšia, koľkokrát je hmotnosť atomu väčšia, ako je hmotnosť atomovej hmotnostnej jednotky. Čiže význam toho čísla AR, AR nám hovorí, koľkokrát je daný atom ťažší ako atomová hmotnostná jednotka. Áno. Čiže význam AR je úplne, úplne jednoduchý. Iné použitie definície, to práve som tu odvodil. keď chcem vypočítať hmotnosť atomu, môžem použiť e, relatívnu atomovú hmotnosť, násobiť ju hmotnosťou jednej atomovej hmotnostnej jednotky a dostávam toto. Kde získam atom hodnotu AR? No tak sú všelijaké zdroje. Jedna z možností je pozrieť sa do matematicko-fyzikálno-chemických tabuliek, kde sú jednotlivé chemické prvky, ktoré máme a nájsť si tam, koľko je AR. Druhá možnosť je použiť periodickú sústavu prvkov a keď máte takú poriadnú periodickú sústavu prvkov, nie nejakú veľmi zjednodušenú, tak pri každom štvorčeku, kde je prvok, sú nejaké čísla a jedno z tých čísel je atomová e, hmotnosť, atomová hmotnosť toho prvku, relatívna atomová hmotnosť. Hej. Čiže toto číslo, čo tam je v tej tabuľke, odpíšeme a to je relatívna atomová hmotnosť daného prvku. Dobre, my vieme, že v prírode sa nachádzajú tá hmota, ktorá je z častíc a tie častice, oni nie sú len uh, atomárne častice, nie sú len látky, ktoré sú len z atomov, sú aj látky, ktoré sú vytvorené z molekúl. Čiže iný typ, iný typ, častíc sú molekuly a preto sa hovorí často aj o ďalšej veličine. Keď máme látku, ktorá je zložená z molekúl, tak zavádzame veličinu relatívna molekulová hmotnosť. Označenie je mR, relatívna aká molekulová hmotnosť. Namiesto Ačka, ktoré reprezentoval atomovú, tak tu mám molekulovú. Definícia toho mR je veľmi, veľmi analogická, podobná definícii relatívnej atomovej hmotnosti. Robí sa to tak. Zoberie sa hmotnosť molekuly mm a videli sa hmotnosťou atomovej jednotky obidve sú v kilogramoch, čiže keď sa tie kilogramy vykratia, dostaneme obyčajné číslo. Čiže MM je hmotnosť jednej molekuly, MU je atomová hmotnostná jednotka, keď sa to videli, dostávam číslo. Keby som z toho, je to bezrozmerné číslo, keby som to vynásobil krát MU, tak dostanem, že MM sa rovná MR krát MU. Takže z tohto vzťahu vidím, že hmotnosť molekuly sa vypočíta ako nejaký násobok atomovej hmotnostnej jednotky. Čiže význam toho MR, relatívnej molekulovej hmotnosti, význam je taký, že MR nám hovorí, koľkokrát je daná molekula ťažšia ako atomová hmotnostná jednotka. Čiže význam MRK je veľmi, veľmi znovu jednoduchý a podobá sa na význam ARK. Akurát, že AR, e, e, relatívna atomová hmotnosť, bola používaná pre atomárne častice, pre častice, ktoré sú atómy a toto tu je používané pre častice, ktoré sú molekuly. Ano. Iné použitie definície? No tak toto, čo som tu odvodil, čiže vyjadrenie hmotnosti molekuly je mR krát mU, mR krát atomová hmotnostná jednotka. Kde získať hodnotu MR? No tak v matematicko-fyzikálno-chemických tabulkách môžu byť rôzne zlúčeniny uvedené a oni, pri nich by mohla byť uvedená e, relatívna molekulová hmotnosť, ale asi o mnoho praktickejšie bude použiť periodickú sústavu prvkov, zistiť si z nej atómové relatívne hmotnosti tých prvkov, ktoré vytvárajú danú zlúčeninu a použiť znalosti z chemie o vzorci tej zlúčeniny a vypočítať to mR. Takže tu nám máme uvedený príklad, ako vypočítam relatívnu molekulovú hmotnosť vody, mRH2O. Fakty, ktoré získam z periodickej sústavy prvkov, sú také. Relatívna atomová hmotnosť vodíka je 1,008. Relatívna atomová hmotnosť kyslíka je 15,999. Mimochodom, to zodpovedá tej našej približnej predstave. Vodík má v jadre 1 nukleón, vodík má jeden nukleón, čiže približne je to jedna. A kyslík má v jadre 16 nukleónov, čiže 16, čiže tu je približne číslo 16. Čiže tieto čísla sú z tabuliek, z periodickej sústavy prvkov. Ale približne sa to zhoduje s našou predstavou o tom, že atomová hmotnosť na jednotke je približne hmotnosť akéhosi nukleónu fiktívneho. To, to, nič také ako hmotnosť nukleónu neexistuje, lebo sú dva nukleóny, proton a neutron. Ale dobre, približne by sme mohli tak uvažovať. Dobre, a teraz keď chcem vypočítať relatívnu molekulovú hmotnosť tej molekuly vody, tak si uvedomím, že ona obsahuje dva vodíky a jeden kyslík. No tak mi stačí zobrať dvojnásobok relatívnej, relatívnej atomovej hmotnosti vodíka a pripočítať relatívnu atomovú hmotnosť kyslíka. Keď to urobím, dám 2 x 1,008 plus 15,999, vyjde mi 18,015. Čiže relatívna molekulová hmotnosť molekuly vody je približne 18, alebo presne 18,015. Samozrejme, toto není presne, to je zaokrúhlené na 30 miesta. Dobre, čiže získava sa to takto. Dobre, to je, zatiaľ máme za sebou teda dva pojmy. Teraz prejdeme ku tretiemu pojmu, ktorý ste spoznali na hodinách chemie a nazýva sa látkové množstvo. Chemici vymysleli, a vlastne neviem, či to boli chemici či fyzici, lebo to sa v tom čase, keď sa to tvorilo, ešte sa veľký rozdiel medzi chemiou a fyzikou pravdepodobne nerobil, tak e, látkové množstvo je nejaká veličina, ktorou sa dá určiť množstvo látky. Množstvo látky. Teraz, Koľ, teda odpoveda nám na otázku, mám nejakú vzorku látky, mám pred sebou nejaký, ja neviem, kamienok alebo proste nejakú hrudku látky nejakej a chcem zistiť, koľko jej je. Tak jedna z možností, z ako to zistiť, je povedať, aké má tá vzorka látky a, tom, a aké má látkové množstvo. Dobre, existuje úplne najjednoduchšia možnosť, že by sme povedali, koľko má častíc, čiže Použije sa predstava, že veľké N, také označenie vždy budeme používať, je počet častíc vzorky, tu máme aj napísané, čiže to nebudem písať, N je počet častíc vo vzorke látky. Mohol by som povedať, koľko je tých častíc, ale tam by som mal problém, že by mi vychádzali vždy a vždy vychádzajú obrovské čísla. Čísla rádovo niečokrát 10 na 24. Častíc. Čiže dosť neprakticky sa s tým robí, do, vychádzajú veľké hodnoty a my radšej pracujeme ľudia s normálnymi hodnotami, takými od, od 0 po, po, po 500, dajme tomu, alebo po 100, hej, také krajšie čísla, by sme chceli. Takže z toho dôvodu, chemici namiesto toho, aby povedali, koľko je tam častíc povedia, koľkokrát je tam viac častíc, ako je nejaké dohodnuté množstvo častíc, ktorému sa hovorí NA. Na je dohodnuté množstvo častíc a tomu dohodnutému množstvu častíc, tomu počtu častíc v tom množstve dohodnutom sa hovorí 1 mol. Čiže 1 mol častíc je toľko častíc, Na častíc. Toto Na má hodnotu 6,022 x 10 na 23. Toľko častíc pripada na 1 mol. Toto vyjadrenie, že Na je 6,022 x 10 na 23 častíc na mol, toto tá konštanta Na, ktorá to vyjadruje, že koľko ich je, koľko ich častíc pripada na to množstvo dohodnuté, na ten jeden mol, tak tá konštanta sa nazýva Avogadrová konštanta. Podľa Amedea Avogadra, to bol talianský chemik alebo fyzik, keď chcete, tu máte aj roky, kedy žil. Čiže tento človek to zaviedol túto konštantu. Hodnota tejto konštanty dlho nebola známa. Oni z ňou počítali, ale nepoznali, koľko je počet tých častíc tej avogadrovej konštante. Až neskôr sa presne určila, alebo presne, no tak, tak ako ju máme určenú, tak neskôr sa až určila tá hodnota. Aby som dal analogiu. Predstavte si turistické stredisko, do ktorého nám prichádzajú turisti. Turisti prichádzajú a chceme vedieť, že koľko turistov prišlo v daný deň, koľko turistov došlo v daný deň. Mohli by sme to povedať dvoma spôsobmi. Prvý spôsob povieme, že prišlo nám 1350 turistov. Turistov. Hej? 1350 turistov. Ten, kto riadi to turistické stredisko, má predstavu, koľko je to turistov. Ale Existuje aj alternatívny spôsob. Existuje nejaké dohodnuté množstvo NA. Pozor, toto je iné NA ako tá skutočná hodnota. A to je počet koľko turistov sa zmestí do jedného autobusu. Do jedného autobusu sa zmestí 45 turistov na autobus. Čiže píšem turistov na autobus. A teraz keby chcel tento človek zistiť, že koľko to je? A vyjadriť to množstvo turistov v autobusoch, tak povie, že do turistického strediska prišlo 30 autobusov turistov. Čiže má dva spôsoby, ako povedať, koľko turistov dôjde v daný deň do turistického strediska. Jeden spôsob je povedať priamo počet tých turistov, 1350, ale to je veľké číslo. Ten človek, ktorý to riadi, to turistické stredisko, má radšej malé čísla a radšej sa orientuje, lepšie si ich vie predstaviť, lebo 1350, to neviem si predstaviať ani ja, koľko to je presne. A tak si radšej pracuje pomocou niečoho takého, že si predstavuje to, koľko je to autobusov, čiže má nejaké dohodnuté množstvo, koľko sa zmestí do jedného autobusu plne obsadeného a potom pracuje s počtom autobusov. Tento počet autobusov si označí malým n. Čiže sú dva spôsoby, ako povedať, koľko je turistov. Buď uvediem malý n, to je počet autobusov, ktoré dvojdu do, do strediska, alebo uvediem veľké n, a to je konkrétne počet samotných turistov vo fyzike alebo v chémii, keď sa bavíme o látke, o látke, o, poč o množstve látky, máme tiež dve možnosti. Prvá možnosť je, že povieme, koľko je častíc v tej látke, a vtedy nám vychádzajú šialene veľké čísla, 10 na 24, 10 na 25 častíc. Alebo druhá možnosť, my máme radšej prácu s malými číslami, dohodneme sa na tom, koľko sa nám zmestí častíc do jedného molu. Zavedieme si také dohodnuté množstvo jeden mol nebudem hovoriť o autobuse, lebo častice nedávame do autobusu, ale nazvem to mol, jeden mol a do toho molu sa nám zmestí dohodnutý počet. Nie 45, ale takýto veľký počet 6,022 x na 23 častíc na mol. Keď sa na tom dohodnem, tak môžem povedať, koľko mám látky. Takže poviem, že množstvo látky je toľko a toľko molov. Napríklad 3,7 mol keď to tak uvediem, tak mám istú predstavu, koľko mám tej látky. 3,7 mol znamená, že je tam 3,7 násobok počtu častíc v jednom mole. Áno. Dobre. Teraz toľko ten tá motivácia nejaká k tomu, že čo to vlastne je, a teraz definícia. Keď chcem zistiť, koľko je látkové množstvo, tak zoberiem počet častíc a vydelím to počtom častíc v jednom mole. Keď mám počet všetkých častíc vo vzorke n, vydelím počtov častíc, ktoré sa zmestia do jedného molu, tak dostanem, koľko mám molu. Podobne, tento tu vedúci strediska turistického, keď mal zistiť, koľko autobusov treba, koľko autobusov došlo, tak zobral, že 1350 turistov, lomené, 45 turistov na autobus. Keď to videlil. Vydelil počet turistov dohodnutým množstvom na jednu jednotku na jeden autobus dostal počet autobusov takže to isté je aj tu túto máme takto definovanú veličinu látkové množstvo látkové množstvo je vlastne počet molov v látke koľko molov obsahuje daná látka tento Avogadro, ja som už hovoril, že on nedefinoval Avogadrové číslo, Avogadrovú konštantu ako číslo, ako počet, lebo ho nevedel spočítať, nevedel v tom čase, koľko to je. Namiesto toho Avogadro definoval to, čo to je jeden mol, alebo koľko častíc je jeden mol, definoval nepriamo a to takouto definíciou. Tu je presná definícia Avogadrova, ktorá nehovorí o tom, že mol je toľko a toľko kusov, ale hovorí ináč o tom, čo je to mol. O sústave častíc hovoríme, že má látkové množstvo 1 mol, ak obsahuje práve toľko častíc, pod časticami si predstavím atómy, molekuly alebo jony, koľko atómov je v nuklide uhlíka C612 s hmotnosťou 12 gramov. Čiže predstavíme si hrudku uhlíka C612, ktorého všetky atómy majú 6 protónov, 6 neutrónov, čiže to čistý uhlík C612, nuklid uhlíka C612, ktorý má 12 gramov, a Avogadro definoval mol, alebo počet častíc mole tak, že to je presne toľko častíc, koľko je v tejto vzorke 12 g uhlíka čistého C612. Všimnite si, že to nebude asi náhoda, že uhlík je C612 a že táto 12 stadial sa objavuje aj v hmotnosti tej vzorky. Na schvál to bolo určené tak, aby sa chemikom dobre počítalo, čiže na schvál bola tá definícia zvolená, že to, je, že to je počet častíc 12 gramov, nie napríklad v 3 gramoch alebo v 10 g, ale v 12 gramoch toho uhlíka c 612 S týmto sa ešte o chvíľočku stretneme ďalej vo výklade. Význam. Čo hovorí látkové množstvo? Látkové množstvo nám hovorí, koľko molov obsahuje daná vzorka látky, teda koľkokrát viac častíc obsahuje vzorka ako je častíc v jednom mole.